Dobrý deň a vítajte. Dnes sa spolu pozrieme na jeden veľmi zaujímavý nástroj, ktorý môže skutočne zmeniť spôsob, akým pristupujeme k výučbe čítania a komunikácie priamo v triedách. Hovorím o platforme Visual Reading, ktorá bola vytvorená presne pre potreby pedagógov a terapeutov. Takže, čo nás dnes čaká? Pozrieme sa na to, čo to vlastne Visual Reading je, povieme si, pre koho je táto platforma určená a samozrejme nakúkneme aj dovnútra na jej obsah. Potom si prejdeme kľúčové vzdelávacie ciele a na konci si to všetko pekne zhrnieme, aby sme vedeli, čo si z toho odniesť do praxe. Tak poďme rovno na to. Prvá a úplne základná otázka znie, čo presne sa vlastne skrýva pod názvom Visual Reading? V jadre je to vlastne špecializovaný software pre profesionálov. A nie je to žiadna novinka, je tu s nami už od roku 2012. Čo je dôležité, od samého začiatku bol vyvíjaný s jasným zámerom dať pedagógom a odborníkom do rúk naozaj cielený nástroj, ktorý môžu využiť priamo v školách. A ako to celé funguje? No, predstavme si to postavené na 4 takých hlavných pilieroch, ktoré na seba pekne nadväzujú. Všetko sa začína učením čítania a písania, čo je základ. Potom sa prechádza k podpore rečového prejavu, teda k tomu, aby deti vedeli myšlienky aj povedať. A nakoniec to celé smeruje k zlepšeniu celkového porozumenia reči. Samozrejme, každý nástroj je len taký dobrý, ako sú ľudia, ktorí ho používajú a hlavne, ktorým pomáha. Poďme sa teda pozrieť na tie dve kľúčové skupiny. Na jednej strane sú to profesionáli, ktorí s platformou pracujú, a na tej druhej, samozrejme, samotní žiaci. Takže kto všetko s týmto nástrojom pracuje? No je to naozaj široký záber odborníkov. Od špeciálnych pedagógov a logopedov cez učiteľov v bežných aj špeciálnych školách, školských psychológov až po rodičov, ktorí chcú pomôcť svojim deťom. A komu vlastne pomáhajú? No, v prvom rade sú to žiaci so špeciálnymi výchovno-vzdelávacími potrebami. Hovoríme napríklad o deťoch s Downovým syndrómom alebo s poruchami autistického spektra. Platforma je ale obrovským pomocníkom aj pre žiakov s odlišným materinským jazykom. A jej využitie sa nekončí v škole. Pomáha dokonca aj dospelým, ktorí sa zotávajú napríklad po mozgovej príhode a potrebujú obnoviť svoje komunikačné schopnosti. Dobre, už vieme, čo to je a pre koho to je, ale tá najzaujímavejšia otázka je, čo vlastne nájdeme vnútri. Poďme sa teda pozrieť na samotný obsah a na to, ako sú lekcie postavené. Tak, a teraz pozor, platforma hneď na úvod ponúka neuveriteľných 172 kompletne pripravených lekcií. Len si to predstavte, to je obrovská databáza materiálov. A keď sa pozrieme na celkový počet položiek, slabík, slov, slovies, čísel, bavíme sa tu o takmer 1500 jednotlivých prvkov, s ktorými sa dá hneď pracovať. A ten obsah nie je len tak pohodený na jednej kope. Je veľmi šikovne rozdelený na dve hlavné časti. Tá prvá, to je vizuálny slovník. Tu sa slovná zásoba učí v rámci tém, ktoré deti poznajú. Človek, domov, príroda. Je to veľmi praktické. A tá druhá časť, abecedná, tá ide pekne systematicky, krok za krokom, od písmeniek a slabík až po celé slová. A to najlepšie na tom je, že týmto základom to vôbec nekončí. Platforma je totiž plne rozšíriteľná. Momentálne je k dispozícii až 16 ďalších modulov, takže ak sa potrebujete zamerať na niečo veľmi špecifické, napríklad na fonológiu, animované slovesá alebo nácvik generalizácie, žiadny problém, existuje na to modul. Všetok ten obsah a moduly majú samozrejme svoj cieľ a to nás priváda k tomu najdôležitejšiemu, k pedagogickému jadru. Teda aké konkrétne zručnosti a schopnosti táto platforma vlastne pomáha rozvíjať? No a tuto vidíme pekne po kope, je tu jasne vidieť to systematické pedagogické zameranie. A platforma naozaj buduje zručnosti od úplných základov, začína sa fonologickým uvedomovaním, rozpoznávaním písmen, potom postupuje k zložitejším veciam, ako je analýza a syntéza slabých a slov a ide až po také komplexné schopnosti, ako je napríklad generalizácia pojmov. Dobre, prešli sme si toho celkom dosť. Poďme si to teraz pekne zhrnúť a povedať si, čo je to najdôležitejšie, čo by sme si mali o platforme Visual Reading zapamätať pre našu prácu v triede. Ak by sme si mali odniesť naozaj len jednu jedinú myšlienku, nech je to táto. Visual Reading je v prvom rade profesionálny a rozšíriteľný nástroj. Prináša systém a štruktúru do výučby. A práve v tom je jeho obrovská sila, v tej flexibilite, ktorá nám umožňuje reagovať na jedinečné a často veľmi rôznorodé potreby každého jedného žiaka v triede.
A na úplný záver by som tu nechal jednu otázku, možno na také malé zamyslenie pre každého z nás. Skúsme sa zamyslieť, ako presne by mohol takýto vizuálny a hlavne prispôsobiteľný nástroj pomôcť práve v našej triede. Ako by mohol podporiť tie jedinečné vzdelávacie cesty, ktorými si prechádza každý náš žiak.